Stalo sa už tradíciou, že mesto Bánovce nad Bebravou, konkrétne najmä odbor sociálnych vecí Mestského úradu na čele s Janou Záhumenskou, organizuje pre početnú skupinu našich seniorov Majáles. Tohtoročný sa konal vo štvrtok 28. mája a bol výnimočný tým, že spolu s bánovskými dôchodcami prišiel plný autobus seniorov z partnerskej moravskej obce Milotice. Obaja hlavní zástupcovia partnerských samospráv primátor Marian Chovanec a Jozef Levek sa pri slávnostnom otvorení Majálesu netajili tým, že sa na vzájomné návštevy skutočne tešia. Za tie roky spoločných projektov už nielen medzi nimi, ale aj medzi ostatnými vzniklo mnoho priateľstiev. Práve ručne ušité srdiečka boli darčekom na privítanie hostí. Úvodný tanec samozrejme patril primátorovi a starostovi, ktorých tancachtivé seniorky spontánne zovreli do kruhu s úmyslom vytancovať z nich dušu pri reských tónoch skupiny M-Trio. Okrem tanečných kôl v preplnenej sále spestrili príjemný večer hneď na úvod deti z materskej školy na Komenského ulici tanečným, recitačným a speváckým vystúpením, ale aj milotickí seniori prekvapili. Ich humorná čierno-biela tanečná scénka bola odmenená búrlivým potleskom. Okrem tanca, dobrého jedla a vínka, ku každému plesu patrí aj tombola. Kto iný ako primátor a starosta boli vyzvaní k žrebovaniu. Pre 300 zúčastnených bolo pripravených 45 cien v podobe balíčkov a 3 hlavné ceny – elektrické spotrebiče. Treba priznať, že väčšina seniorov ostala až do záverečnej 22. hodiny ako aj hostia, ktorí svoj nocľah našli v Uhrovskej Striebornici. Cieľom milotických seniorov nebol len bánovský Majáles, ale prišli do nášho mesta na celé 2 dni poznávať zaujímavosti nášho mesta.